Ahojte, vítajte pri najnovších nákupoch a novinkách. Takže október je za nami a my sme sa prehúpli do novembra, čiže do konca roka nás čakajú už iba 2 mesiace a dúfam, že rok 2020 takto uzavrieme potom a 2021 bude normálnejší, ale poďme na niečo pozitívnejšie a to je kozmetika. Mám tu strašne veľa noviniek z drogérky aj nedrogérky, ale vy už tu vidíte opäť adventné kalendáriky, takže poďme najprv na ne a potom sa vrhneme na... Mám tu napríklad Essence, Makeup Revolution, Makeup Obsession a ešte kadejaké iné veci, takže všetko si to dnes ukážeme. Začnem s adventným kalendárikom, na ktorý som dostala asi najviac dotazov, odkedy robím blog, a to je kalendár Essence. Kalendárik Essence vyzerá takto. Toho roku je nádherný, trošku sa to tu leskne, nádherný. Počkajte, ja ho rozbalím a ukážem, ako to vyzerá bez tej folie. Takže, takto vyzerá tento kalendárik a toto si viete takto pekne rozložiť a máte takéto pekné zasnežené mestečko a vo vnútri sa nachádza 24 produktov, dekoratívnej a nedekoratívne. A aj na to sa mnohí pýtate, nebudem žiadny kalendárik rozbaľovať tu na YouTube na video, budem ho rozbaľovať v decembri, každý deň postupne na Instagrame, takže ak ma tam nesledujete, tak určite to napravte, pokiaľ chcete vidieť unboxing týchto kalendárikov. Na tento Essence sa hrozne teším, pretože ten minuloročný bol úžasný, takže uvidíme, aký bude tento. Druhý kalendárik, ktorý som si kúpila, je od značky Douglas. A ja som nad ním uvažovala minulého roku, tohto roku tiež to bolo také, že áno, potom, že nie. No a nakoniec, keď sme boli v Optime, tak som povedala, vezmem si ho, aspoň zistím, že či sa oplatí alebo nie, pretože takisto ako minulého roku, tak aj tohto roku potom po decembri, teda vlastne v januári, urobím takýto akoby sumár na blogu, že ktoré kalendáriky sa oplatili, ktoré nie, takže uvidíme, či tento sa oplatí. Taktiež obsahuje 24 produktov, značiek, ktoré sa predávajú v Douglase. A potom tam ešte kalendáriky, ale tie nie sú kozmetické a tie sú pre rikušku. Nie je to síce dekoratívka a nič, ale pokiaľ máte domáceho miláčika, tak to poteší domáceho miláčika, je tiež cool. Myslím, že tie naši miláčikové si každý deň žobrú nejakú tú mňamku, takže mať takýto kalendárik pre nich je milé. A tohto roku som tieto kalendáriky kúpila zo stránky Zohit. A keďže sme už hovorili o značke Essence, tak Essence majú novú kolekciu, ktorá sa volá Hello Good Stuff. Tu ste určite už taktiež postrehli, buď v drogeriách, alebo niekde na Instagrame. A táto kolekcia je zameraná na prírodnejšie zloženie a všetky tieto produkty z tejto kolekcie majú vyše 90% prírodných zložiek, čo je super, naozaj majú veľmi dobré zloženie. Čiže ak chcete mať dekoratívnu kozmetiku, ktorá má také trošku lepšie zloženie, alebo aj skincare, tak sa pozrite na túto podznačku. A z tejto podznačky viete nájsť takýto Hello Good Stuff Face Primer, ktorý obsahuje hemp seed oil, obsahuje 48% prírodných zložiek, príjemný primer. Čo ale musím pochváliť, mega pochváliť, je tento BB cream, teda Tinted Beauty Cream. Obsahuje kaktusový extrakt, obsahuje až 90% prírodných zložiek a je hydratačný. A tento mi veľmi pripomína tým, ako sa správa na pleti, ako vyzerá ten od Essence You Better Work. Čiže ak chcete niečo podobné, ako je You Better Work, ten BB cream, ale s lepším zložením, tak toto je taká akoby náhrada. Skvelé, je to naozaj skvelé. Ja mám odtieň 10 light a sedí mi skvelé teraz na zimu. Ďalšia vecička je takýto fixačný sprej, je to v podstate 3 v jednom, je to 3-in-1 face mist a je to hydratačné, fixačné a refreshing, obsahuje extrakt z vodného melónu a aj tak vonia. Ale naj produkt z tejto kolekcie je podľa mňa sérum. Face Serum Hydrate and Glow with Pineapple Extract obsahuje extrakt z ananásu, ktorý je dokonca na druhom mieste, čo je perfektné, obsahuje takéž aj pantenol, kyselinu hyaluronovú a naozaj je to hydratačné a ihneď ako sa dáte na pleť, tá pleť je taká rozžiarená, naozaj žiari, vyzerá krajšie, zdravšie, skvelé je to. Jediná nevýhoda je to, že naozaj je tam aj parfumácia,
Mne tá parfumácia nevadí, to viete, a vonia to nádherne za anasom. Je to úžasné, úžasné. Má perfektnú pipetu. Wow, toto by som naozaj ešte aj vypila. Takže je to skvelé a obsahuje až 97% prírodných zložiek. Takže na túto poznačku Essence sa určite pozrite. A pokiaľ ste si mysleli, že týmto končíme so značkou Essence, tak nie, pretože mne prišiel ešte aj druhý balíček od značky Essence a poslali mi ich jesenné novinky a naozaj sú peckové. A produkt, na ktorý by ste sa mali určite pozrieť v drogerke, je ich nový make-up, ktorý sa volá Pretty Natural. Je to hydratačný make-up, je tam konkrétne odtieň 050 Natural Champagne, mám ho aj práve teraz na sebe a celkovo som teraz naličená s jesennými novinkami, ktoré uvidíte v tomto videu. Ja som to už nakrúcala pred týmto videom, ale uvidíte to budúci týždeň, to líčenie. Čiže ak chcete vedieť, čo mám na tvári a ako som to vyčarovala, tak určite príďte aj budúci týždeň. No ale vráťme sa späť k make-upu. I úžasné takéto stredné krytie, prirodzené nie je ani lesklý, ani matný, drží nádherne, nezalieza do vrasov, jednoducho úžasné. Toto Essence teraz vyšlo, skvelý make-up, obsahuje aj kyselnú hyaluronovú aloe vera, ako naozaj super, odporúčam, pozrite sa na ňo v drogerke, bude sa na to určite páčiť. Ďalší produktík, ktorý odporúčam, je aj primer Prime Plus Studio Hydrating. Je to hydratačný primer, obsahuje kokosovú vodu a kyselinu hyaluronovú, čiže teraz na zimu, pokiaľ chcete trošku mať nejakú hydratáciu pred tým, alebo vlastne pod tým make-upom, tak odporúčam hydratačné primere. Pokiaľ nepotrebujete nejaké silikónové, naozaj veľmi dobrý primer, veľmi prekvapil. Ďalej, čo sa týka noviniek, tak určite viete v drogerke nájsť aj takéto pero na obočie, ktoré na jednej strane obsahuje pomádu, tu je pomáda a na druhej strane má takúto kefočku. Takéto mám ho teraz tiež na obočí a toto je konkrétne odtieň 02, čiže uvidíte tiež potom v líčiacom videu. Ďalej majú novú maskaru 24 Hour Bold Volume, ktorá má takúto plastovú kefku, ktorá je tak jemne zahnutá a na to, že tá plastová kefka celkom mi aj sadla, jemne vydvihnete riasy, nie úplne jemne, ale čo je super, že ich nezlepuje a je skvelá aj na spodné riasy, takže pokiaľ máte aj tie plastové kefočky, tak sa na ňu určite pozrite. Ďalej skvelá očná linka, ktorá má takýto mini štetec, ktorým viete naozaj robiť aj tú najtenšiu linku, pokiaľ chcete, a volá sa Tiny Tip Liner a dokonca aj vodeodolná. A toto je odtieň 01 Deep Black. Naozaj, počkajte, vám ju svočnem. Viete, že veľmi, veľmi tenulinké, zároveň nevynecháva, je perfektne pigmentovaná a schnie do matna. Čo je mega, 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 je tento rozjasňovač The Highlighter. Má až koľko? Koľko máš gramov? 9 gramov, čiže mega. A počkajte, vám to ukážem. Wow, vidíte to? To je pecka. A toto je odtieň 01 Mesmerizing. Ďalej tu mám nejaké novinky na pery, lip liners, ktoré som ešte neskúšala a ani dnes som ich nepoužívala, pretože mám herpes, takže veľmi som nechcela sam chodiť s linkou. Ale mám tu Soft and Precise Lip Liner, ktorá je long lasting. Takáto ceruzočka, veľmi pekná farba, na to sa teším, až to vyskúšam. Wow, krásna, neviem, čo to takto uvidíte, ale veľmi, veľmi príjemná farba. A odtieň je to 104 First Love. Super názov. A ďalej tu mám Essence Stay 8 Hour Lip Liner, ktorá je taktiež vodeodolná a je automatická. Odtieň 03 Unforgettable. Taktiež takáto romantická farba, táto tu zľava, to môjho ľava. Teším sa, ale ja som aj rozmýšľala, že dnes sa s nimi naličím prvýkrát, tak ako first impression, ale ráno som si objavila herpes, čiže dala som si tam ten hair patch, ono mi to vlastne vytvorilo takýto priesvitný film a na ňom mám až ten rúž a nechcela som to dávať viac produktov, ako je potrebné, alebo viete, no herpes. Ďalší produkt na pery je Essence, čo to je? Semi Shine Lipstick, takýž odtieň First Love. Oh, a tento bude perfektný vlastne k tejto linke, lebo je to ten istý odtieň.
A tento rúž som už skúšala, tento je nádherný, naozaj nádherný na bežné denné nosenie, naozaj mala som ho v práci. Takto. To mi teraz volá. No a nakoniec tu mám ešte laky na nechty. Myslela som si, že si nalakujem nechty, ale takú teraz opäť nemám náladu na lakovanie, čiže potom ich vyskúšam, nalakujem si s nimi nechty a dávam potom fotečky na Instagram. Takéto pekné jesenné farbičky, táto fialová je 67 Free Spirit a lesklá je 65 Disco Fever, čiže potom vám ukážem na Instagrame, ako vyzerajú na nechtoch. Budeme teraz pokračovať ďalšími novinkami z dekoratívnej kozmetiky a tentokrát zo stránky XO Beauty. A určite ste už postrehli, že značka Revolution vydali novú kolekciu v spolupráci so seriálom Friends. Takže mám tu túto paletku. Táto je verzia Monika. Samozrejme majú Moniku, Phoebe, Rachel, potom majú ešte rúže, lesky. Majú aj takú veľkú paletku, tu nemali vtedy. Ale krásna, krásna. Uvidíte s týmto potom líčenie. A ešte tu mám aj rúž na pery. A tento je Phoebe. A ten obal je nádherný, je takýto pevný, naozaj nie je vôbec necítiť, že by bol nejaký lacný. A ten obal je úžasný, máte tu napis Phoebe, Friends a Revolution, to je takáto pusinka v farbe tohto rúžu a tento rúž je takýto úžasný. Mám ho teraz na perách. Pecka. Takže pokiaľ milujete seriál Friends, tak toto je takéto mini must have. Samozrejme majú tu teraz, myslím, že teraz tam majú aj nejaké výpredaje jesenné, takže sa choďte mrknúť. A mám tu aj nejakú zásobu produktov na pleť z Revolution Skincare. Aj znovu som zobrala Segre, pretože ona teraz začína akné, takže toto je také must have, potom je to odnesiem. A zásoba kyseliny salicylovej, od Revolution som ešte neskúšala kyselinu salicylovú. Je to v takýchto fľaštičkách klasických s pipetou. To je taktiež perfektné na akné. A novinku, ktorú som videla, že mali tento mesiac, predtým som to nepostrehla, sú aj takéto náplasti na akné, na vyrážky, ktoré obsahujú kyselinu salicylovú, čiže tú vyrážku vedie tak pekne, akoby vysušiť, vyčistiť do hĺbky a vo vnútri máte 5 takýchto sáčkov a v každom tomto sáčku máte potom takúto fóliu, na ktorej je 12 takýchto náplastí. Ale odkedy som to mala, som nemala vyrážku na tvári, to ako na potvoru, nemohla som to ešte vyskúšať, nemala som na to šancu, čiže ako náhle sa objaví nejaký bubák, asi budúci týždeň, pretože mala by som mať svoje dni, čiže vtedy bubáci vyskočia jedna radosť, takže potom to vyskúšam, ako to funguje, takže zatiaľ to nemám odskúšané, ale takéto náplastie ja rada používam na noc a cez noc oni vedie tak stiahnuť začervenaní, ktoré som mala aspoň od značky Cosarex, takže dúfam, že toto bude fungovať rovnako. Na XO Beauty majú nielen ich značku, teda Revolution a ich tie podrodinky, ale majú aj značku Mad Beauty a vzala som si takýto antibakteriálny gel s takouto, ako sa to volá, karabinka. Že si to viete pripnúť ide na kabelko, má to stále po ruke, nemusíte sa hrabať v kabelke, hľadať antibakteriálny gel, ale máte to zavesené niekde na putku alebo niekde na vaku. Čiže je takéto celkom praktické. Pred 2 alebo 3 týždňami mali na XO Beauty aj akciu Hello Autumn Box, to som dávala vedieť na Instagrame. V tomto Autumn Boxe som si našla značku Makeup Obsession a to je taktiež taká podrodinka tej Revolution rodinky a zatiaľ som nemala ešte šancu túto značku nikdy vyskúšať. A tak som si povedala, že si urobíme potom s tým líčenie. Našla som si takúto úžasnú paletku Life is a Party a vyzerá takto nádherne úžasná zrkadielko. A čo na tomto super je to, že nemá tu na nikde pinzetu. Vy si tieto panvičky viete vybrať, pretože oni sú tam iba ako keby na magnete. Takto. Čiže toto je magnet a tieto panvičky nie sú tam vôbec ani prilepené, čiže viete si ich vybrať. Pokiaľ napríklad niekde cestujete, chcete iba napríklad 5 farbičiek si niekde vziať, máte nejakú inú magnetickú mini paletku, tak tieto si viete vziať. Čiže je to super
prakticky vymyslené, úžasné, toto chválim. Je takéto pevné balenie naozaj veľmi kvalitné, takže s týmto potom urobím potom líčenie na Instagrame. Veľmi sa na to teším. A ja som sa s týmto líčila takéto iba jemné denné líčenie a tie farbičky boli mega pigmentované. To ma veľmi prekvapilo. A ďalej som tu mala takýto topper Makeup Obsession. Toto veľmi nie je môj šálok kávy, takéto trblietavé. Toto je dobré možno nejakú party, diskotéku, nejaký festival. Ale tak uvidím, možno niekedy využijem, keď nie, tak posuniem. A posledný produkt balíčku bola takáto voda rúžová. Takýto keby mist, alebo taktiež fixačný sprej. Veľmi príjemné. A nakoniec mám ešte takúto mini paletku Reloaded Visionary. Veľmi sa mi páči takéto mauve fialové farbičky, takže s tým potom niekedy urobím nejaké líčenie. Čiže môžete sa tešiť buď tu na YouTube, alebo na IGTV. Uvidím. Mám tu ešte posledné produkty z dekoratívnej kozmetiky a potom sa vrhneme na pleťovú kozmetiku a telovú kozmetiku. Mám tu aj nejakú vôňu, ale ešte predtým tu mám jesennú kolekciu od značky Alcina. A tentokrát sa oni zamerali na oči, čo je trošičku škoda, lebo stále po minulé roky to boli produkty na pery, na to som sa hrozne tešila každý rok a teraz neboli žiadne rúže, takže dúfam, že ešte budú nejaké rúžiky, lebo oni majú úžasné jesenné kolekcie, nádherné farby takých jesenných rúžikov. Ale zatiaľ tu mám iba takéto očné tieniky, monotieniky v takýchto lesklých farbičkách. Táto sa volá Sparkling Bronze. Vyzerá takto. A potom ešte táto tmavšia je Golden Brown. Pokiaľ ste na tekuté očné tienie, tak potom tu mám Alcinu Eyeshadow Liquid. Ten som už skúšala, naozaj vydrží veľmi dobre, dlhotrvácny tieník. A nakoniec takúto kefočku alebo pomádu na obočie, to som ešte neskúšala, ktorá má takúto veľmi zvláštnu kefku, vidíte, že je taká, pripomína mi tykadlo, neviem, ktorý chrobák má takéto tykadlo. Jeden motýl má také tykadlo. A volá sa to Brow Mascara. A poďme sa vrhnúť na pleťovú kozmetiku. A ja tu mám takúto masku Cookie od Mediheal. A ja keď som to kupovala, nemala som šajnu, že čo to je. Proste bolo to cute, tak som si to kúpila. Až potom, keď som to dala na Instagram, tak som zistila, že to je v podstate niečo, čo sa týka tej korejskej skupiny BTS. Ja neviem, je to trošku mimo mňa, nesledujem ich, ale viem, že segra je do nich akože zbláznená. A pokiaľ vy ste zbláznení tiež do BTS a chcete takéto cute masky, ja som dávala aj fotku na Instagram, ako to mám naaplikované. To som si nechala aj tieto veci. Ono nemáte to úplne, že full face masku, ale máte takéto akoby panáčiky, ktoré sú napustené na tú tekutinu, vystatí iba tak na tvár. Je také cute. Z funkčného hľadiska nie veľmi funkčné, lebo to nemáte na celej tvári, ale je to cute. A majú ich tam strašne veľa. A to som kupovala na stránke pepis.shop. Je to obchod, ktorý predáva ázijské potraviny, ale už tam začala predávať aj ázijskú kozmetiku. A majú tam takéto veci. Videla som tam aj nejaké BTS vitamíny a kadejaké veci, takže to viete kúpiť tam. Ak ste na to BTS, no to ide mimo mňa, už som na to príliš stará. Ďalšia vec z dekoratívky je olejček značky Argalista, ktorý viete kúpiť nielen tento, ale aj iné produkty tejto značky na stránke Lovell.sk. Olejček obsahuje 7 olejov, ktoré vám rozpíšem tu. Taktiež obsahuje kyselinu hyaluronovú, aloe vera, naozaj má skvelé zloženie, je úžasný, voňavý, má taktiež takýto pekný obal, takýto cute a už som z neho celkom dosť potrebovala to, že to je olejček a dávam si naozaj, tým, že mám masnú pleť, tak ja si dávam iba jednu, maximálne dve kvapky do nočného krému si to kvapnem, rozmiešam, potom si to naaplikujem. Ja som to skúšala aj na telo, pretože ja olejčeky beriem ako také multifunkčné veci, aj na telo je perfektný, rýchlo sa vstrebáva, čiže super. Ľudia majú aj krémy na pleť, séra a kadejaké veci, Argalista, všetko s takýmito olejčekmi. Takže sa na to
mrknite. A keď už hovorím o olejčekoch, tak mám tu aj jeden perfektný, úžasný olej od značky Nux. Ten používam nie na tvár, ale na telo. On je úžasný, voňavý. Toto je verzia Floral. Neviem čítať ten prvý názov, to je krkolomné. A tu mám 100 ml verziu. Toto je z Elniňa a je to tester, čiže viete ho kúpiť, myslím, že o 4 alebo 5 eur lacnejšie ako normálnu verziu. Takže ako odporúčam, a tá fľaštička je úplne rovnaká, iba nebolo to v takom obale, bolo to iba takej plastovej, bublinkovej fólii. Takže viete ušetriť a máte plnohodnotný obal. A toto je najúžasnejší telový olej. Ono ho môžete používať taktiež na pleť, na vlasy, na všetko. Ja ho používam len na telo a je úžasný. Aby toho nebolo málo o značky Nux, tak mám tu ešte aj takýto sprchový gel z ich podrady Rave de Miel. To je tá podrada, ktorá obsahuje med, vonia za medom, je úžasná. Ja tu mám aj ešte aj od nich balzám na prietenie perfektný a chcela som aj tento sprchový gel v takomto veľkom balení, lebo je úžasný naozaj. Med. Pokiaľ milujete med, medovú vôňu, chcete mať nejakú kozmetiku, ktorá obsahuje med, Rave de Miel. To je úžasné. A keď sa takto pozerám tu dole, mám tu už len produkty z Avonu. A objednala som si takýto parfém, pretože Avon, podľa mňa, čo vedia robiť perfektne, sú ich parfémy. Už toto nie ani prvý a verím tomu, že ani posledný. A toto je konkrétne A Marriage of Jasmine a Tuberose. Čiže cíti tam naozaj vôňu jazmínu a tuberózy. Pripomína mi trošku vôňu Gucci Bloom. Gucci Bloom. Je to niečo podobné. Nie je to nejaký ako fake alebo napodobenina, ale tiež ten Gucci Bloom je taký jasmínový, aj tuberózu tam cítiť, ale tam myslím, že tá tuberóza je silnejšia a tu prevláda taký jasmín. Čiže ak máte radi jasmínové vône, tak toto si zamilujete. Úžasné naozaj. Ja nemôžem z toho akože wow. Ďalej tu mám takýto difúzer Sakura Noir, to bolo v tom predposlednom katalógu. Ja zbožňujem vôňu Sakury a stále si kúpim tieto difúzery od Avonu, pretože voniajú super. Mám jeden v kancelárii, jeden mám v kúpeľni a ešte jeden je aj v obývačke. Včera som si iba pre neho bola, čiže neviem ešte ako vonia, ale stále mi tie veci od nich voniali, čiže verím, že vonia super. A posledná vecička, takéto antibakteriálne gely, majú taktiež v Avone. Toto je už druhý gel, ktorý som si od nich kúpila, taký istý. Jeden mám v chodbe a potom ešte majú takýto antibakteriálny sprej, čiže teraz takéto akoby must have je korona, čiže je dobre mať to niekde po ruke. Toto si chcem dať do kancelárie, keď tam prídu klienti. Takže toto je z nákupov a noviniek všetko. Mala som teraz veľmi veľa PR balíčkov, pretože jesenné novinky, tak firmy vydávali novinky. Takže takto a neviem, čo som chcela povedať. Ušla mi niť. Kľudne mi dajte vedieť do komentárov, že aký adventný kalendárik ste si toho roku kúpili vy, či vôbec nejaký, alebo aký si plánujete kúpiť. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu, kde si urobíme toto líčenie. Ahojte!